Ahojte, dnes budem hovoriť o tom, prečo nedokážete odísť z toxického vzťahu, aj keď viete, že vás ten vzťah ničí. Budem hovoriť aj o tom, prečo sa vraciate k človeku, ktorý vás zraňuje, a možno je práve tento vzťah zároveň jediný, ktorý vám poskytuje alebo prináša akýsi pocit úľavy. Čo ak vám hneď na úvod poviem, že to nie je láska, ale že to je neurobiologická závislosť na bolesti a nádeji zároveň. V toxických vzťahoch nevzniká klasická láska. Vzniká niečo, čo v psychológii označujeme ako traumatické puto. To znamená, že váš nervový systém si spojí emocionálnu bolesť, pocit neistoty alebo aj odmietnutie s krátkými momentmi úľavy, blízkosti a lásky. A práve tento toxický cyklus vyzerá takto. Prechádza od napätia, zranenia, odpojenia, potom príde krátka odmena a nakoniec nastupuje nádej. A práve odmena je kľúčová. Nie preto, že by bola silná, ale práve preto, že je nepredvídateľná. Váš mozog nezačne produkovať dopamín, keď dostane lásku, začne ho produkovať, keď očakáva možnosť lásky. To znamená, čakáte na správu, analyzujete jeho správanie, jednoducho premýšľate, či sa zmení. A tým sa aktivuje tzv. Dopamínová anticipačná slučka. No a výsledok? Vy nie ste naviazaní na daného človeka, ste naviazaní na možnosť a nádej, že sa konečne niečo zlepší alebo zmení. A práve preto je odchod tak extrémne ťažký. Navyše, ak ste vyrastali v prostredí, kde láska bola podmienená, kde pozornosť bola nestabilná, alebo jednoducho, kde ste si ju museli doslova zaslúžiť, váš nervový systém si vytvoril vzorec, kde láska sa rovná neistota, snaha a čakanie. A keď tento vzorec stretnete v dospelosti, váš mozog to nevyhodnotí ako nebezpečenstvo. Váš mozog to vyhodnotí ako toto poznám, toto je láska. Takže otázka znie, ako prerušiť spoluzávislosť a pretrhnúť raz a navždy traumatické puto. Následovné cvičenie nie je o emóciách. Je o preprogramovaní reakcie mozgu. Pretože v momente, keď chcenej danej osobe napísať, alebo čakáte na odpoveď, alebo jednoducho premýšľate, čo robí, zastavte sa a pomenujte. Pomenujte to, čo sa deje a povedzte si, toto nie je skutočná láska. Toto je aktivovaný dopaminový cyklus. Jednoducho urobte niečo, čo zasiahne telo. Napríklad studená voda na tvár, alebo pár sekúnd intenzívneho pohybu, alebo silný nádych a oveľa dlhší výdych. Cieľom je znížiť aktivitu limbického systému a hlavne oslabiť impulzy, čiže potenciálne reaktívne správanie. Položte si tiež tieto 3 otázky. Aké vzorce správania sa v tomto vzťahu opakujú? Alebo koľkokrát ste naozaj čakali na zmenu, ktorá nikdy neprišla? Položte si tiež otázku, či je vaša nádej založená na realite alebo na fantázii, niečo, čo vám niekto slúbil, že sa zmení. Toto je moment, keď sa aktivuje racionálne myslenie, pretože mozog potrebuje náhradu. Dôležité je tiež vytvoriť si malú odmenu, náhradu za tú toxickú, ako napríklad dokončenie úlohy, pohyb alebo kontakt s bezpečnou osobou. Takto sa vytvorí nový dopamínový zdroj mimo tejto osoby. A pamätajte, odísť z toxického vzťahu nie je otázka sily. Je to otázka toho, či dokážete prerušiť toxický cyklus, ktorý váš mozog považuje za odmenu.
A pokiaľ tento cyklus nepochopíte, budete si myslieť, že vám chýba tento toxický človek. To, čo vám v skutočnosti chýba, je moment, keď ste verili, že sa zmení. Byť raz a navždy oslobodený od tohto toxického cyklu bolesti je možné len vtedy, ak urobíte ten prvý krok. Ukončením tohto cyklu si osvojíte vlastnú hodnotu, ktorú ste predtým